a moje meno je Flag TV a vítam vás u dnešného videjka. Rozhodol som sa natočiť 7 second challenge. Povedal mi to môj kamarát, ktorý je tu teraz so mnou. Privítajte. Čaute ľudia, www.devtv. Bude toto videjko také nekvalitnejšie, lebo budeme musieť brať kameru ako keby do ruky. Tak začneme s ako keby otázkami. Takže začíname. Tak ja ti dám ako prvú otázku. Budeš stať to, behať a na ten kopec vylezieš a potom dole. A ja teraz idem zobrať kameru. Ty to ideš vidieť. Nie, ale hej, ale nie ako z tejto, počkaj, z tejto. Toto videjko bude nekvalitnejšie, vám hovorím. Toto je sneh, to je betón. No, vidíte, takúto má vzdialenosť. Musí výjsť na tento kopec hore a dole za 7 sekúnd. 3, 4, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. No akože išiel si hore, no, stihol si to. No tak. Stihol si to. No takže dávam mu teraz otázku. Myslíme, nevoláš čo? Choď ku tomu oknu, daj tam 3 boxy a vráť sa za 7 sekúnd. Takže k tomu Počkaj, oknu. ale to vyučiť, lebo to K tomu okienku. A akože k tomu? A hociakiemu? Hej, a 3 boxy. 3, 4. Bež. Dali sme to ľudia. Dali sme. Niečo ako bolo? Nie. Ideme tuto. Ideme teraz tuto natáčať. Tuto. Takže teraz mi dáva on. No. Ja Tu si som. Tak tam je iná taká detská party. No tak ja ti dám, aby si tú bránku, tú bránku, choď tam, zatvor ju a otvor ju. Ale to bude trošku To sa ťažšie. nedá dať, lebo tam je sneh. Ota tu. A to ma zabijú. Tak nezabijú, choď. No tak, vylez na tú tyčku a dole, ale poď bližšie. Môžeme? Vieš akú tú tyčku? No 3, 4, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, no stihal si to. Len tak? No takže ľudia, teraz mu dávam ja otázku. Alebo čo má spraviť? Vidíš tam ten strom? Ten? No. Hej. A vidíš ten hrubý konár? No. Tak. Za 7 sekúnd dobehni tam a naspäť. Ale musím ísť bližšie, nie? A potom dobre. 3, 4. Nestihol! Trest! To musí byť trest. Ten trest spočíva o tom... Tu čo je vlk? Vlk. By. Vlkodlak. No, ten trest spočíva o tom, že budeš tu tancovať minútu. Nie. Ale nie, budeš tancovať 10 sekúnd. 3, 4. Nie, že netancovanie. No tak. Tak čo? No tancuj takto. 10 sekúnd. Nie, to čo iné.
Dobre, serme na to, daj mi otázku. Otázka bude... Teraz Jakub bude mať taký 7 sekúnd challenge, že bude tancovať na tú detskú party s jednými. Počkaj, teraz... Posledný challenge! Poďte tu o 4. do 5. od pondelka, stredu, piatok a sobotu za cukrárňou. Tam